Vieš, čo musíš urobiť, keď máš depresiu? Neviem, čo musíš urobiť. Stále plávať, stále plávať, stále plávať, plávať, plávať. Čo robiť, stále plávať. Dori, nespievaj. Ja rada plávam. Dori. Keď chceš plávať, musíš so mnou Vidíš, teraz sa tej melódie nezbavím, už ju mám v hlave. Prepáč. Dori, vidíš niečo? Čo si ma chytilo? To som bol ja, prepáč. Kto je to? Akože kto? Kto by to mohol byť? Predsa ja. Si moje svedomie? Áno. Som tvoje svedomie. Dlho sme spolu nehovorili. Ako sa máš? Nesťažujem si. Fajn. Dori, chcem, aby si mi čosi povedala. Vidíš niečo? Vidím svetlo. Svetlo? Áno, tam. Hej, svedomie, som mŕtva? Nie, aj ja ho vidím. Čo je to? Je to krásne. Som taký šťastný. A to už je čo povedať o mne. Chcem sa ho dotknúť. Hej, vráť sa. Vráť sa, počuješ? Ja ťa dostanem. Ja ťa dostanem. Ja ťa dostanem. Ja s tebou plávať chcem. Ja ťa dostanem. Chcem s tebou stále plávať. Dobrý pocit je fuč. Nič nevidím! Neviem ani kam idem! Maska! Aká maska? Fajn, vôbec nič nevidím. Maska! Čítaj! Prosím ťa, mohol by si ho priviesť trochu bližšie? Nevidím na to, potrebujem svetlo. To je ono. Drž ho presne tam. Tak už čítaj! No dobre. Pán vedúci. Áno, P. Sherman. Prvý riadok je Sherman. Sherman nedáva nejaký zmysel! Dobre, tak druhý riadok. 42. Nejedz ma! 42, a 2. Svetlo, prosím! Druhý riadok je 42, Wallaby Way. Výborne, už to dočítaj, urýchli to, skús hádať. Veď sa neponáhľame, sme v pohode, vlastne sa ponáhľame, domyslí si to! Sydney, je to Sydney! Som mŕtvy, zomrel som mŕtvy. A je to, je. Hostina nebude, dnes už nebude. Nie, dnes už nebude, Dori. dnes máš dietu. Dori! Tak mi už povedz, čo tam bolo napísané? Sherman 42, Wallaby Way, Sydney. Ja si to pamätám. Zvyčajne všetko zabúdam, ale teraz si to pamätám. Sherman 40... Počkaj, a to je kde? To neviem, koho to zaujíma. Nezabudla som. Sherman 42, Wallaby Way, Sydney. Stále si to pamätám.